No a teraz niečo ku krokvám a rákosu. Takže vlastne my sme jednak chceli sme čo najnaturálnejší dom, takže sme dávali proste ten rákos, ale zároveň sme chceli ušetriť ten objem toho priestoru tu, preto aj nám do toho pasuje, že tieto trámy, čo už som spomínal väzne, tu zostali a podlaha sa robí až pod nimi. Ale zároveň aj to, že sme nechceli robiť tepelnú izoláciu pod krokvami a ušetrili sme si tento priestor, lebo kvôli vlastne fázovému posunu tepla, aby v lete sa neprehrievalo, tak izolácia potrebuje mať nejakých aspoň 35 cm a tepelná izolácia. A vlastne my sme to dosiahli nad tými krokvami, potom sme kvôli lepšiemu ešte tepelnému odporu dodali aj niečo medzi krokvy, konopné vlákno. A Jenka volá. Si urobil, aby si dočiahol, ja viem. No ale zostali nám priznané takto k krokvi vnútri a je to niečo, čo sme ozaj, že chceli, takéto krásne rebrovanie, že jak vo bruchu veľryby a budeme tie rohy tam takýmto spôsobom obkladať špagátom, lanom, lebo vlastne tie krokvy nie sú rovné, to znamená, že aj nejaké normálne rohové lišty, keby tam prišli, tak by to, boli by odsadené a nepôsobilo by to nejak príjemne. Každopádne sme si týmto spôsobom veľmi skomplikovali celú rekonštrukciu, lebo keby sme robili podkrokvovú izoláciu, tak by sme v podstate urobili vzduchotesnú rovinu pod krokvami, či už OSBčkov alebo fóliou, jednu kontinuálnu a takto sme museli po jednom v každom poli priliepať trámy, dávať tam OSB dosku, tmeliť to, delta páskami to zaliepať a takýmto spôsobom sa to veľmi skomplikovalo. Ale máme to už za sebou, chceli sme do toho ísť, sme radi, že to máme takýmto spôsobom spravené, ale tak, aby ste vedeli, že proste toto riešenie je mnohonásobne náročnejšie na čas. No a potom vec, ktorá často sa rieši, že tu, jak sú tie klieštiny, to sú tieto, čo, to sú zase také väzné trámiky, ktoré spájajú tie krokvy oproti sebe v takomto hambalkovom krove a oni vlastne veľakrát sa využívajú na to, že ľudia vlastne si strop urobia pod nimi, aby nemuseli ten špíc vykurovať, lebo v podstate on je ťažko využiteľný. My sme sa rozhodli ale teda dať obklad až úplne povrch a ten priestor nechať priznaný. A ja si myslím, že na bývanie je takýto tvar, takýto ihlanový alebo takýto stanový je taký ako keby o mnoho príjemnejší ako lichobežníkový. Dokonca aj tam vpredu, ak máme to okno, že je lichobežníkové, som s tým trošku zápasil, lebo je to niečo, čo není až tak úplne ľúbe a nevytvára taký ten príjemný pocit z toho, že wow, taká tá údernosť tomu lichobežníku chýba. No a teraz vlastne stojí pred nami otázka, že ako využiť ten priestor a ja si myslím, že to je taká akože dobrá paleta na kreatívne vyžitie, že tam môže byť nejaké ležovisko, možno aj spanie, môže tam byť aj odkladací priestor, ale môže sa to využiť aj rôznym spôsobom na lozenie, nejakú sieť medzi to natiahnuť, takže uvidíme a veľmi sa tešíme, že to takto máme. A teraz, keď to hýbe úplne, sa mi to ľúbi, že to vytvára také tie, tiež také rebra. To je cool. Yeah.